Zdravím YouTube, moje meno je Adam Kalivoda a v tomto videu si rozoberieme výber cvikov do tvojho tréningového plánu. Toto video je druhé zo série Piliere kvalitného tréningu. Prostredníctvom týchto videí ti chcem pomôcť optimalizovať tvoj tréningový plán. V úvodnom videu sme si vysvetlili naprosté základy techniky a jednotlivé témy predstavili. V tomto videu nás čaká téma výber cvikov a nasledujú témy ako intenzita tréningu, počet sérií a opakovaní, frekvencia tréningov a progressive overload. V záverečnom videu si všetky informácie zhrnieme a na základe týchto informácií si zostavíme jednoduchý tréningový plán. Linky na všetky tieto videá budem postupne pridávať dole do popisu. Samozrejme, ak sa ti budú videá páčiť a niečo užitočné si z nich zoberieš, klikaj na like. Pomôžeš mi tým tieto videá trochu zviditeľniť. A v neposlednom rade klikaj na odber a zvonček vedľa, aby si žiadne budúce video nezmeškal. Ďakujem. Toľko na úvod, poďme k veci. Existujú cviky komplexné a cviky izolované. A ku každému cviku prislúcha nespočetne veľa variácií. Aby toho nebolo málo, v posilovni nájdeme stroje od výmyslu sveta. Ktoré cviky sú efektívne pre rast svalov? Sú ti potrebné aj stroje? To si zodpovieme počas ďalších pár minút. Komplexné cviky ako drepy, mŕtve ťahy, príťahy a tlaky by mali tvoriť kostru tvojho tréningového plánu. Sú efektívnejšie pre rast svalovej hmoty, pretože zapájajú viacero svalových skupín naraz. A zároveň sú to základné pohybové vzory, ktoré by mal ovládať každý bez ohľadu na vek alebo pohlavie. Ak chceš nabrať primerané množstvo svalov, zlepšiť mobilitu a silovým tréningom spáliť čo najviac kalórií v čo najkratšom čase, komplexné cviky ti k tomu absolútne postačia. Tu ale pozor, iba komplexnými cvikmi nevybuduješ partie ako ruky alebo lítka. Tu nastáva rad na izoláciu svalových partií. Izolované cviky sú navrhnuté tak, aby kladli dôraz na jednu svalovú partiu. Pomôžu ti zbaviť sa rôznych disbalancií a slabín a ich pomocou sa môžeš zamerať na partie, ktoré máš nedostatočne rozvinuté. Počas obdobia, kedy som sa venoval silovému trojboju, som tréningu rúk nevenoval príliš veľkú pozornosť, takže mierne zaostávali za zvyškom tela. Posledné 2 roky sobotný tréning patrí práve rukám a myslím si, že to prináša očakávané výsledky. Viem, že tento tréning sa nemusím nejak extra šetriť, pretože izolované cviky nemajú veľký dopad na telesnú únavu a centrálny nervový systém. Tomu, ako tvrdo by si mal trénovať, bude patriť ďalšie video zo série Piliere kvalitného tréningu. Izolované cviky ti pomôžu nadobudnúť estetickejšiu postavu, napríklad také laterálne zdvihy. Tie tvoje ramená rozšíria a tvoj pás bude vizuálne užší. A v neposlednom rade izolované cviky majú svoje uplatnenie aj v rehabilitácii na posilnenie konkrétneho svalu po zranení. Variácie cvikov by si mal mať rozložené tak, aby si svalovú partiu precvičil dostatočne z viacerých uhlov a tým pádom nezanedbal žiadnu časť danej svalovej skupiny. Najlepšie ti to vysvetlím na konkrétnom príklade. Ak idem na chrbát, povedzme z hyby s neutrálnym úchopom, čiže takto, ktoré intenzívne zapájajú latisimy, tak k ním pridám variáciu príťahov s pronovaným gripom, teda nad hmatom. Povedzme napríklad Meadow Row. Touto variáciou príťahu zapojíš svaly vrchného chrbta ako rhomboidy, teres major, zadné ramená, stredné a spodné trapézy a taktiež už spomínané latisimy. Čo sa týka tlakových cvikov, tak u nich zohráva úlohu hlavne sklon lavičky. Variácie cvikov netreba striedať príliš často. Ja osobne mám jednu variáciu v programe aspoň mesiac. Týmto spôsobom sa snažím zlepšovať na danej variácii každým týždňom, či už pridanou váhou alebo opakovaním a vyžmýkať z nej čo najviac. Následne variácie cvikov obmením a opakujem tento istý proces zvaný Progressive Overload, ktorému bude patriť 5. video zo série Piliere kvalitného tréningu. Poviem to v skratke, ku dostatočne kvalitnému tréningu potrebuješ hrazdu na zhyby, jednu veľkú tyčku, jeden pár rozoberateľných jednoručiek, zo pár kotúčov a ideálne lavičku s nastaviteľným sklonom. Takto som začínal aj ja, povedzme prvého 1,5 roka. A v podstate ani teraz, keď už zo pár rokov cvičím v plne vybavenom fitku, sa v mojom tréningovom štýle príliš veľa nezmenil. Základ proste fungoval, funguje a bude fungovať navždy. Nemyslím si, že sa Arnold vyjadril, že za svoj hrudník je vďačný pec decku.
Nechcem ale vyznieť ako hejter strojov, len hovorím, že k tvojmu progresu pravdepodobne nie sú až tak potrebné. Za zmienku stojí kladka, predkopávačky, zakopávačky, leg press a hack and rapy. A celkom nápomocný je aj stroj pre asistované zhyby. Výhodou alebo nevýhodou strojov je, že z cvikov eliminujú stabilizačný komponent. Z tohto hľadiska majú cviky s voľnou váhou lepší prenos do bežného života a pravdepodobne ti vybudujú lepšiu mobilitu a stabilitu. Ak by som to mal celé zhrnúť v číslach, tak podľa môjho názoru by mali cviky s vlastnou váhou a s voľným závažím tvoriť aspoň 70% tvojho tréningového plánu a zvyšok by som doplnil cvikmi na strojoch. Toto je ale moje osobné odporúčanie. Určite sa tu nájdú aj fanúšikovia kalisteniky, cviky ako zhyby, kliky, či už klasické alebo na bradlách, inverted rows, alebo povedzme rôzne izolované cviky s vlastnou váhou sú nesmierne efektívne. Problém môže nastať, keď tvoja vlastná váha nie je dostatočný stimul pre rast svalov. To ale nastáva, ak dokážeš spraviť povedzme 40-50 klikov naraz, 20 klikov na bradlách a 15 hybov so širokým úchopom. V takom prípade by som volil váhu navyše, ktorú si môžeš zavesiť na opasok, alebo si do ruksaku vložíš fľaše napustené vodou a zo pár kotúčov. Takto dokážeš neustále napredovať iba pomocou kalisteniky a vybudovať si estetický a silný vrch tela. Miernu nevýhodu majú však nohy. Cviky ako pistol squats, sissy squats alebo rumunské deadlifty na jednej nohe ti vybudujú nesmiernu mobilitu a príliš veľké nohy z nich neočakávaj. Takže je na tebe, či ti stačí hýbať sa s ľahkosťou alebo si potrpíš na veľkosti a objeme tvojich nôh. Ak by som mal informácie z tohto videa v krátkosti zhrnúť, tak by som povedal, že väčšina cvikov v tvojom pláne by mali byť komplexné cviky s vlastnou váhou alebo s voľným závažím, doplnené o izolované cviky, či už s voľnou váhou alebo na strojoch. Netreba to nejak komplikovať a ani striedať 10 rôznych variácií každým tréningom. Základnými komplexnými a izolovanými cvikmi proste nič nepokazíš. To by bolo k tomuto videu všetko. Ďakujem za pozornosť. Ak si niečo užitočné odniesol, klikni na like dole pod videom. Ďalšie video zo série bude patriť intenzite tréningu, takže sa dozvieš, ako tvrdo trénovať a ako dlho odpočívať medzi sériami. Takže dúfam, že sa vidíme v budúcom videu. See you.